Ako najlepšie lepiť myhalnice? Toto je taká nekonkrétna otázka, že neviem presne, ako mám na ňu odpovedať, ale ako najlepšie. Ja odporúčam, hlavne aby to zrýchlilo robotu a efekt, robiť ako prvé vnútorné a potom vonkajšie kútiky a zvyšok stred. Tým pádom, keď budeš mať vnútorné, lebo to nám zabere najviac času, keď sa tam vypipláme s tými myhalnicami, tak naozaj sprav si vnútorné, sprav si perfektne vonkajšie a už potom lepíš stred. Či je najlepšie z ľavé oko, pravé oko, na striedačku, to už si každá musí pre seba nájsť. Ja som takisto lepila raz ľavé, raz pravé, že raz jedno, raz druhé, potom som to striedala, záležalo od toho, aký som mala deň a ako sa mi momentálne lepšie lepilo a ako som sedela na stoličke, aby ma chrbát nebolel. Takže záleží to naozaj od teba. Takisto je rozdiel, či si začiatočník, alebo si už pokročila, alebo už ti to ide. Takže to sú také rôzne veci a neviem, či som správne zodpovedala túto otázku, ale ako najlepšie lepiť myhalnice je tak, aby tebe dobre bolo.